Ľudia, vítam vás opäť Anaconda u nového videjka, kde sa môžeme počuť a vidieť. Teraz sa vidíme a počujeme, tu so mnou Polster! Čaute, čaute! Inak pitom. U nového videjka opäť na bicykloch, ale tentokrát sme v lesíku. Tu s Polsterom. Trochu vám ukážeme, jak sa jazdí na našej domácej tráti. Na Baríchu, kde je? Takže, S velami, takže... dobre, takže Anaconda ma bude natáčať a ja pôjdem budem vpredu. Tak poďme na to. Ideme na to. Rukavičky. Rukavičky. Ideme úplne hore? Tak. Treba trochu lepšie. No iboj, ty. Tu rička krásna, pekná. Našplňujeme trošku, ne? Ďakujem. To stačí, ne? Dve minúty sa terikáme hore. Pneumatika. Gumy. Vytrvám, ešte si musím oddychnúť. Že si budem stíhať. Môžeme? Počkaj. Môžeme. I used to press my dickies but stay flow. Some stay so. Kurde! Moja ruka! Do rici! Čakaj, ľudia, píšem trochu. Očko, daj si do testi, by si Do rici so stromom! To je bolesť! Tu tento zasratý strom! Vytrv ešte chvíľočku! Kontrola zranený! Trošku obité koleno! Kečup. Trošku obitá ruka! No tak vidíš, ale vravím ti, ja nikdy sa nevytrpem na hlavu. Také, nevidel som. Do rici so stromom. Moja noha. No hýbaj. Teraz chvíľočku bez muziky. To je bolesť. Stíham. Dobre, ľudia. Počkaj ešte, ako ja ukážeme moje zranenie. Nadvinieš bicykel, hej? Trošku to krváca. Kečup. Trošku aj ruku som si odrel. Kečup malý, nic, aj tu kúštik. Aj no, aj tu kuštík, to som si ani nevšimol. Kúštik kečupu. Maximálne vykrvácam. Maximálne. Aha.
Dobre, takže ja sa s vami lúčim aj s Polterom. Uvidíme sa u ďalšieho videjka.